vás na tunaji nezávislého života. 2024 je to už štvrtý ročník a okrem tohto tunaja, ktorý sa bude tu uskutočňovať, beží aj šachová olympiáda v Budapešti a zajtra nás čaká posledné kolo. No a čo si myslia respondenti, tým sme položili nasledovné tri otázky a poďme sa pozrieť ich odpovede. Ako sa voláš? Filip. Roman. Čauko, ja som Paťo. Dávis. To som Miro Lohaček. Tava a Jožko. Richard Jadroj. Ja som Kuzma. Vieš o tom, že aktuálne beží šachová olympiáda? Áno, viem. Aký je tvoj obľúbený tím? Môj obľúbený tím je Slovensko, lebo bojuje. Fú, ťažko sa rozumieme medzi Čínou a Indiou. Asi Čína. Slovensko. Tak samozrejme slovenský tím. Slovensko. Ja Slovensko. No, Ukrajina. Kto si myslí, že olympiádu vyhrá? Olympiádu vyhrá India a ak sa podarí aj naše Slovensko. Asi India. Podľa mňa Iveskyma. India, si myslím, majú dosť dobrý tím. Môjim favoritom sú asi India a možno taký tí tradiční ako Uzbekistán a podobne. Minoročný obhajca a už jen tam môže byť naozaj všetko, čo sa vlastne ukazuje aktuálne. Ale favorita nemám iného, akože, alebo obľúbený tím. India. Yeah. Tak ja si myslím, že India je ma veľmi dobrý hráč. USA. A tvoj obľúbený žijúci hráč? Magnus. Ja nikomu nevyšší. Magnus. Magnus. Dobrá. Môže byť aj žena? Dáme niekoho od nás, zbrala sa motila. Daj, Marcin Dienbach. Hitler. A Aniš Gyri.